Hodia sa, voda kvápe. Ja budem malovať. Počkajte. Pána, čo robíš a čo ti jebe? Boha, čo padlo dole? Ty Boha, čo robíš? Čo robíš? A čo si uchorý na rozum? A ti povedz, že není doma. Není doma? A čo búcha? Odjebe ten plyn a pôjdu do piči. Zavolajú na teba. Boha, čo búcha? Ty, Bože môj. Kto je to? Pina užrata. Povedz, že není doma. Boha, vyjebané, rozjebem celý dom. Hajdri vyjebaní, kurvy. Len sa jebú, odri sa. Mravci chodia hore po byte, lebo im voda jebe. Voda jebe po dome. Už od októbra to dali robiť. Dali kódku pičo robiť. Odri sa. Vymaluval som. Jebem Boha. Krista vyjebaného. Boha. Krista vyjebaného. Si vysúvať. Ach jebe ja tvojho Boha. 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 Vymaluval som. Jebe Boha. Krista vyjebaného. Pozri, mravci chodia po byte. Mravci. Čo je voda jebe? Čo sa tu mravci jebú byte? Vyjebaný. Však to musia mať aj byte. Od októbra vodu nevedia naspraviť. Dobre, zabri, Ja není. budeme nájsť malovať. Tam není doma, zabri. Choď jej povedať, lebo ju zabijem. Choď jej povedať. Pozri. Pozri, ako chodia mravci k nej hore. Keď tu nemám. Kde si Boha, čo kričíš? Čo kričíš? No, ja idem dať sa hygienikom. Ty vyjebu z domu. Poď do piče odtiaľto. Nebudem ja vážne Boha, pozri sa. Pozri, ako chodia. Dali, poď do piče odtiaľto. Tu nebudú bývať. Od októbra nevie vodu naspraviť. Není doma, čo kričíš? Není A doma. tam sa mravce jebú dole. Není doma, čo kričíš? Není doma, tak Čo budeme. kričíš? Pozri sa. Mravce chodia očarino, hore dole. A, lebo chodili do 3. triedy. Vyšli z 5. debili. Ale to cho pozerám, hoďte, zabri to. No zatrali hygienikovi, ja to nerobím. Hygienik, odjebe ich bytu. Poďu do piče odtiaľto. Nevedia vážo Boha svojera. Od októbra vodu nevedia naspraviť. Dobre, zabri, Ja není. budeme nájsť malovať. Tam není doma, zabri. Aj, Bože, môj, tam. No, Debili! To vyšli do 3. triedy. Pozri, čo tu je. Ježiš, Mária, no tak poď. no to zabri už. Taká gandare to na to. No toto nie je možné. Čože? No zaujíma víno. Sami mravec Pozri chodia. sa aj na tie hody. Očarino vole. Padáte, no. Sa debil, čo robí? Kurva, lebo zajebem plyn. Ja vyjebem do Sa vzduchu. bude porodovať. A hýto, tak bude na Pozri sa, sami mravec. Na tvojho Boha. Maluval som. Jebem Boha. Krista vyjebaného. Pozri, mravci chodia po byte. Mravci. Čo je voda jebe? Voda tu Jebem, odjebe ten plyn ako tu venku. Krista vyjebaného. Pozri, mravci chodia po byte. Mravci. Čo je voda jebe? Voda tu mravci jebú byte. Není doma. A kde je? A kde je? Odjebe ten plyn ako tu venku.